Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vámi všetkými. Dnešná svätá omša je obetovaná za zosnulého doktora Michala Eliáša pri príležitosti nedožitých 90. rokov. Moja vina, moja preveľká vina, preto prosím blahoslavenú Máriu Vždyvárnu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, vidíme, že ten, ktorý bol stvorený len o niečo menší od anielov, Ježiš, bol ovenčený slávou a cťou, lebo pretrpel smrť, aby z Božej milosti okúsil smrť za všetkých. Farizei a pokúšali Ježiša. Pýtali sa ho, či smie muž prepustiť manželku. On im odpovedal, čo vám prikázal Mojžiš? Oni vraveli, Mojžiš dovolil napísať priepustný list a prepustiť. Ježiš im povedal, pre tvrdosť vášho srdca vám napísal toto prikázanie. Ale Boh ich stvoril na počiatku stvorenia ako muža a ženu. Preto muž opustí svojho otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Milé sestry a bratia, pred pár desiatkami rokov taliansky duchovný spisovateľ Alessandro Pronzato napísal knihu, ktorej dal názov Nepohodlné evanjelia. A už pri prezentácii tejto knihy vyvolal tento názov určitú polemiku. Niektorí hovorili, ako môžeš nazvať evanjelia nepohodlnými. Ale keď potom zobrali do rúk túto knihu a prečítali si ju, pochopili, že naozaj mnohé evanjelia, možno to aj oni sami tak cítili, len si to dovtedy nepripustili, sú nám nepohodlné. Ktorá je Kristovou nevestou, aby bola verná svojmu nebeskému ženíchovi a verne hlásala evanjelium na spásu nesmrteľných duší. Prosme za tých, ktorí spravujú štát, aby vytvárali dobré zákony, ktoré budú chrániť a napomáhať dobro manželstiev a rodín.
Eliáša, aby mal večnú účasť v spoločenstve svätých v kráľovstve lásky a pokoja. Milosrdný Bože, Ty si stvoril človeka ako muža a ženu, aby boli jedno a vzájomne si pomáhali na ceste spásy. Vypočuj naše prosby a ako dobrý Otec nám daj to, čo najviac potrebujeme, skrze Krista, nášho Pána. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodný stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď v dokonalej láske, v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Viliamom, jeho pomocným biskupom Petrom, a so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na svojho služobníka Michala, ktorého si z tohto sveta povolal k sebe. Keďže krstom sa stal podobným tvojmu synovi v smrti, nech sa mu pripodobní aj v jeho zmrtvých staní. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Pekné nedeľné popoludnie. Pri príležitosti významného životného jubilea, nedožitého jubilea 90. narodenín rodáka obce Veľčice, významného vedca a literáta, doktora Michala Eliáša, kandidáta vied, sa tu stretávame dneska takto symbolicky na priedomí jeho rodného domu. Aby sme si uctili jeho prácu, dielo a odkaz, ktorý zanechal tejto obci.
slávnostným odhalením pamätnej tabule venovanej tejto osobnosti, jeho pamiatka a odkaz zostane navždy živý a prítomný v tejto obci. Skôr, než sa tak stane, dovoľte mi, aby som požiadala o úvodný príhovor starostu obce Veľčice, inžiniera Štefana Eliáša. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, v tomto dome sa pred 90 rokmi, dňa 19. septembra 1934, narodil Michal Eliáš, prvorodený syn Štefana Eliáša, nazývaného aj Janošov, vtedy 25-ročného roľníka, a Kataríny Krajčiovej z Mankoviec, 21-ročnej domácej. V tomto dome vtedy jeho otec býval s manželkou spolu so svojimi vychovávateľmi, strýcom Štefanom Eliášom Čurkovým starším a jeho manželkou strinou Annou Eliášovou a ich 14-ročným synom Štefanom Eliášom Čurkovým mladším. V roku 1939 sa im narodila dcéra Helena. Vojnu prežili ako štvorčlenná rodina. V dome richtára Štefana Eliáša Čurkovho, staršieho, sa úradovalo až do konca druhej svetovej vojny, a to do mája 1945. Miško mal vtedy 11 rokov. Dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som k nasledovnému slávnostnému aktu odhalenia pamätnej tabule venovanej doktorovi Michalovi Eliášovi, kandidátovi vied, prizvala profesora Pavla Eliáša a starostu obce, inžiniera Štefana Eliáša. Kopala studienku, pozerala do nej. Kopala studienku, pozerala do nej. Či je tak hlboká, ako je široká, skočila by do nej. Či je tak hlboká, ako je široká, skočila by do nej. A na tej studienke napájala Páva. A na tej studienke napájala Páva. Milý sa spýtuje, z čeho je to Pána. Milý sa spýtuje, z čeho je to Pána. A ja ti nepoviem, lebo sama neviem. A ja ti nepoviem, lebo sama neviem. Prídi na večer k nám, manky sa opýtam, potom ti ja poviem. Prídi na večer k nám, manky sa opýtam, potom ti ja poviem. Husky pásla, ešte si len husky pásla, už si v mojom srdci rásla. Ešte si len husky pásla, už si v mojom srdci rásla. Našla tam 3 krásne jablčka, odronila 2, obe červené, jedno pre milého, druhé mne. Obe dievčinu, čo niesla zelinu. Postretli dievčinu, čo niesla zelinu. Dievčina, zelinu.
budeš oplakávať Veľčícku dolinu. Budeš oplakávať Veľčícku dolinu. Ako to na svete býva, tak sa stalo aj tu. Že v údolí Čerešňového potoka na rozhraní pohoria Tribeč a Žitanskej pahorkatiny Stvoriteľ stvoril nádherný kus kraja a nazval ho Veľčicami. Pozval do ňo prebývať pracovitých, tvorivých, srdečných ľudí, ktorí sa stali bohatstvom tohoto kraja. Mnohí z nich svojou prácou, činmi, láskou dôležité, aby sme si tieto osobnosti nezabúdali pripomínať. Nezabúdali na ich osudy a životné cesty a pripomínali si odkaz a ich dielo. K takýmto osobnostiam bez akýchkoľvek výhrad patrí slovenský literárny vedec, kultúrny historik, archivár, editor a pedagóg, filozofie doktor Michal Eliáš, kandidát vied. A v jeho prípade fenomén čas preveril nadčasovosť, význam, kvalitu a trvácnosť hodnôt v časnosti, ktoré doktor Eliáš vytvoril a zanechal. Patrí sa nezabúdať. Rovnako tak je potrebné poďakovať sa, patrí sa to. Preto tak činíme práve dnešné nedeľné popoludnie. Vitajte. V mene starostu obce, pána inžiniera Štefana Eliáša, si dovolím osobitne privítať aj nasledovných hostí. Doktora filozofie Mária Žáčika, starostu obce Beladice. Pána inžiniera Jána Dekana, zástupcu starostu obce Veľčice. Poslancov obecného zastupiteľstva obce Veľčice, širokú najbližšiu rodinu pána doktora Michala Eliáša, vítajte vo Veľčiciach, dôstojného pána Igora Gajdoša, vítajte. No a samozrejme aj všetkých protokolárne pozvaných hostí. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, milí Dolčičania, je mi cťou privítať vás tu na pôde našej obce Veľčice pri príležitosti nedožitého 90. výročia narodenia nášho rodáka, doktora Michala Eliáša, literárneho vedca, archivára, múzejníka, editora, popularizátora slovenskej kultúrnej literárnej minulosti a dlhoročného pracovníka Matice slovenskej v Martine. Myšlienka na zorganizovanie tejto milej spomienky sa zrodila za pomoci pána profesora Pavla Eliáša. Pán profesor, ďakujem vám za to. Sme hrdí, že sa v našej obci narodila a žila tak významná osobnosť, ako bol pán doktor Eliáš. Vždy budem za to, aby sme si pripomínali takéto osobnosti, ktoré výrazným spôsobom milovali a reprezentovali našu obec a nosili ju vo svojom srdci. Chcem sa ešte raz poďakovať všetkým vám, ktorí ste si prišli zaspomínať na nášho rodáka Michala Eliáša. Prajem vám pekné nedeľné popoludnie a krásne prežité chvíle. S každým ľudským životom sa spája príbeh a príbeh to sú spomienky, úlomky, z ktorých sa skladá. Životný príbeh Michala Eliáša sa začal písať 19. septembra 1934 v dome richtára Štefana Eliáša Čurkovho staršieho tu vo Veľčiciach.
Jeho príbeh, tak ako tisícky iných, nesie v sebe spomienky na dôležitých milníkoch v jeho súkromnom, ale aj pracovnom živote. Až po sklon bude nasledovná prezentácia. Prezentáciu spracoval a pripravil pán profesor, doktor prírodných vied, Pavol Eliáš, kandidát vied. Nech sa páči, poďme si zaspomínať. Iba pred pár dňami si 90. výročie narodenia doktora Michala Eliáša pripomenuli aj v Martine, v meste, v ktorom prežil takmer celý plodný literárny, vedecký a tvorivý život. Matica Slovenská a slovanský odbor Matice Slovenskej si spomienkovým podujatím pripomenuli túto výraznú a významnú matičnú osobnosť. Po štúdiách na Vysokej škole pedagogickej v Bratislave Michal Eliáš najskôr pôsobil ako stredoškolský profesor v Komárne a neskôr ako odborný asistent na pedagogickej fakulte v Nitre. V roku 1965 sa stal pracovníkom Matice Slovenskej v Martine, kde nastúpil ako odborný pracovník v literárnom archíve a jeho následné pôsobenie smerovalo do oblasti literatúry a archívnictva. Ľudia, vážení prítomní, dovoľte mi, aby som vám prečítala rozsiahly príhovor od pána magistra Petra Cavadaja, spolupracovníka doktora Michala Eliáša z Matice Slovenskej, ktorý nám zaslal na obecný úrad mailom v súvislosti s dnešnou našou spomienkou. Spomienka na pána doktora Michala Eliáša, kandidáta vied, venované nedožitej 90-ke rodáka z Velčíc. V pondelok 23. septembra 2024 zorganizovala Matica Slovenská vo svojej sídelnej budove v Martine spomienkové podujatie a odborný seminár venovaný nedožitému 90. výročiu narodenia pána doktora Michala Eliáša, kandidáta vied. Prednášatelia vášho významného rodáka z Velčíc prezentovali hodnotiaco ako stredoškolského a vysokoškolského pedagóga, literárneho a kultúrneho historika, literárneho vedca, archivára, autora literatúry faktu, editora, publicistu, funkcionára Matice Slovenskej i vizionára slovenskej spolupráce. Osobne ma teší, že práve Matica Slovenská dôstojne zareagovala na jubileum môjho niekdejšieho staršieho kolegu a spolupracovníka Michala Eliáša, s ktorým som sa prvý raz stretol v jeseni pamätného roka 1989. Samozrejme, som veľmi rád, že spomienkové podujatie pripravila aj rodná obec Michala Eliáša Velčice, ku ktorej sa vždy hrdo hlásil a ktorej venoval niekoľko excelentných knižných titulov. Vysoko oceňujem aj skutočnosť, že ste mu odhalili na jeho rodnom dome pamätnú tabuľu. Takýto prejav úcty a uznania už dnes nebýva samozrejmosťou. Z biografie Michala Eliáša vieme, že na tento svet prišiel pred 90 rokmi 19. septembra 1934 v Tekolskej obci Velčice. Narodil sa do rodiny Štefana Eliáša a matky Kataríny, rodenej Krajčiovej. Základnú školu vychodil v rodnej obci.
v rokoch 1951 až 1954 študoval na gymnáziu v Zlatých Moravciach. Po maturite študoval v rokoch 1954 až 1958 slovenčinu a dejepis na Vysokej škole pedagogickej v Bratislave. Písaný Peter Cavadaj. A ešte taká poznámka, ktorú tam uviedol. Autor príspevku je literárny a kultúrny historik, badateľ, spisovateľ, autor literatúry faktu, publicista, editor, dramaturg, scenárista, režisér a manažér kultúry. V minulosti bol aj generálnym riaditeľom Slovenskej národnej knižnice a vedúcim tajomníkom Matice Slovenskej. Je rodákom z Tierchovej, dlhodobo žije v Martine. Ďakujem za pozornosť. Vážení páni, ctení hostia, aj dnešné spomienkové podujatie je dôkazom toho, že stále je dobrým zvykom v našich obciach nezabúdať na rodákov a významné osobnosti. Michal Eliáš veľmi rýchlo prerástol hranice kraja, z ktorého pochádzal. Väčšinu života prežil mimo Veľčíc. Životná púť a profesionálna kariéra ho zaviedli do sveta. Napriek tomu kontakt a vzťah s obcov nepretrhol. Rodný kraj miloval, nosil ho hlboko vo svojom srdci. Jeho práca a dielo sa stali jeho spojením s rodným krajom a pre všetkých krajanov spojením s ním. Každý, kto sa narodil v ktorejkoľvek obci, žil alebo prežil v nej len časť života, aspoň kúsok dobrého vykonal pre obec. Zostáva v pamäti a v srdciach miestnych ľudí. Každý rodák si na týchto ľudí rád spomenie. Áno, toho som poznal, pamätám sa na neho, ale veď s tým som predsa chodil do školy, sedeli sme v jednej lavici. Som presvedčená, že takto to chodí aj vo Veľčiciach. Obec bola vždy hrdá na tých rodákov, ktorí v obci začali a potom pokračovali svojou cestou. Za šírenie dobrého mena obce bude aj nasledovný príspevok. Dovolím si oň požiadať opätovne starostu obce Veľčice, pána inžiniera Štefana Eliáša. Vážení prítomní, ctení príbuzní, milí hostia, dovolte mi aspoň stručne vám načrtnúť spätosť osobnosti pána doktora Michala Eliáša s našou obcou, ktorej sa narodil pred 90 rokmi 19. septembra 1934. Po absolvovaní gymnázia v Zlatých Moravciach študoval na Vysokej škole pedagogickej v Bratislave. Ochotnícke divadlo vo Veľčiciach hrával ako študent. Najúspešnejšie predstavenie bola divadelná hra Súrovo drevo, ktoré v roku 1956 zrežíroval Karol Kasala. Nacvičovali ho vyše 2 mesiacov a odohrali s ním 11 predstavení. Keďže obecná kronika sa od roku 1948 nepísala, po ukončení vysokej školy v roku 1959 ako učiteľ gymnázia v Komárne, kde učil 3 roky, bol poverený obcov doplniť a zaznačiť do nej aspoň stručne hospodárske, politické a kultúrne pomery, ktoré sa v nej za tých 11 rokov odohrali. Ďakujem pánovi starostovi za jeho zhodnotenie prínosu pána doktora Michala Eliáša pre obec Veľčice a my sa trošku posunieme ďalej, malinko na inú vodu, ako sa hovorí. Ľudové piesne boli každodennou súčasťou života našich predkov. Boli odrazom prežívania reality. Pieseň znela pri narodení dieťaťa, pri krste, detských hrách, tanečných zábavách mládeže, svadbách, pohreboch, ale aj pri práci. Sprevádzala človeka od narodenia až po jeho smrť. Dnes spontánny ľudový spev začuť zriedka v našich obciach. Ale je úctyhodné, že tak povediac v našom chotári Veľčickom sa dodnes ozýva tá ľudová
Velčická pieseň. Je dôležité, aby sme si uvedomovali hodnotu a krásu slovenských ľudových piesní, podporovali ich interpretáciu a šírenie. Iba týmto spôsobom môžeme zabezpečiť, aby nimi žili aj budúce generácie. Ja už len dodám, že táto skupina pracuje pod vedením pani Janky Parkániovej a dnes ich na akordeóne bude sprevádzať Pavol Rybanič. Ja mám na ňu veľmi dobré spomienky. Bol to môj druhostupňový bratranec, pretože môj otec a jeho otec boli bratranci. A nielen to, že boli bratranci, ale žili spolu v jednom dome niekoľko desiatok rokov. A pretože v tom čase bol môj starý otec, otec môjho otca, Richtárom, od roku 35 až do roku 45.
A keď sa v roku 1944 narodil môj starší brat Karol, tak ich bolo v dome 10. Preto sa rozhodli, že si postavili nový dom. Čo sa stalo, a v roku 1947 sa odsťahovali z tohoto rodičovského domu. Všetci ho volali Miško v rodine a mimo Miško Čurko. Ja som ho volal Stričko. Bolo 15 rokov staršie od mňa. Vykal som mu. Vtedy totiž bolo zvykom rodičom, starým rodičom, starším ľuďom vykať. A bol to znak úcty, ale aj rešpektu. A keď som si potom v dospelosti mal s ním potýkať, respektíve keď si oni potýkali so mnou, oni mi týkali od malička, a potom som si ja mal s nimi týkať, tak mi to robilo problém, pretože ja som si jeho a jeho manželku Aničku veľmi vážil. Až na ich naliehanie som potom s nimi si týkal. Slovenka je spojená s mojou návštevou, spoločnou návštevou Bratislavy. Bolo to v roku 1958. Mal som vtedy 8 rokov. Išli sme peši skoro ráno na železničnú stanicu do Slažina, popri Močiarovu jarku, kde údajne strašilo. Takže to bol prvý taký prekážka, ktorú som musel prekonať ten strach, keď som išiel popri Močiarovu jarku. Tá polná cesta bola cesta do Slaženského mlyna. Tam chodili doččania mliť múku. Ja sám som bol môj starý s otcom na Došteniaku, na takom voze mleť tú múku, takže veľmi dobre si to pamätám, aj ten slaženský publikácia, aj tie čeriepky z histórie prírody a kultúry obce Veľčice, aby sa tak doplnili všetky tie nové informácie, ktoré v Veľčiciach máme. Ja som Miškovi tiež spomínal, že by bolo dobré napísať knižku o veľčických rodákoch. On to vtedy privítal, ale myslel si, že tu nebude dosť na knihu, že tých osobností veľčických je málo. Dnes viem, že tých ľudí, tých osobností, ktoré by mohli byť v tej knihe, je 40 až 80, podľa toho, aké sa zvolia kritéria. Ak sa tam hore nás pozerá, myslím, že tiež sa teší z toho. Rovnakú radosť by isto mali aj moji rodičia, môj otec, moja mama. Pretože Miškové návštevy, keď prišiel sám alebo s rodinou, boli vždy významnou udalosťou. Obvykle priniesol nejakú knihu, ktorú napísal. Alebo pre mne nosil knihy, ktoré vydávalo vydavateľstvo Osveta. On bol totiž člen edičnej rady tohoto vydavateľstva. Veľmi pekne pánovi profesorovi Pavlovi Eliášovi za pútavé a srdečné rozprávanie. No a v príjemnom spomínaní zotrváme aj naďalej, pretože v tejto chvíli budú na Michala Eliáša spomínať tí najkompetentnejší a tí, ktorí boli s ním najviac spriaznení. Spomienky na svojho otca nám prinesie, predpokladám, že pán doktor Pavol Eliáš. Takú informáciu som dostala, že zo súrodencov teda zvíťazil on v rámci výboru. Nedostal, ale to nevadí. Otec pochopiteľne veľa tvoril. Jeho tá pracovná morálka vedela byť neuveriteľne silná, ale v tej robote pochopiteľne veľa tých kníh nenapísal. A takmer žiadne. Na to ten priestor nemal. Tie jeho pozície, ktoré mal, postupne brali ten celý pracovný život. Kedy tie knihy vznikali a kde vznikali? No vznikali v kuchyni, kde rozlúčil sa s nami ako deťmi, rozlúčil sa so ženou, zavrel sa do kuchyne, vytiahol ten starý písací stroj, mechanický, pochopiteľne šialene hlučný, ak si to ešte niekto pamätáte, a písal. Potom, keď dostal na dôchodku, kde dostal od nás prvý počítač, a on, ktorý mal obrovské množstvo skvelých kvalít, ale možno nebol ten najpraktickejší človek na svete, keď to tak poviem, si naozaj
povedal, že v tom už pokročilom dôchodkovom veku on sa naučí na tom počítači robiť a vlastne sa mu otvoril celý ten svet, keď už nepotreboval ten ručný mechanický písací stroj, mohol začať písať na počítači a vlastne začal byť mimoriadne produktívny. Naozaj veľká časť tých kníh, o ktorých sa teraz hovorilo, vlastne vznikla potom, už keď skončil na dôchodku, lebo zase na to mal ten priestor. Príslušníci doktora Eliáša, vážená široká Eliášovská rodina, vážený pán starosta, dámy a páni. Dovolte mi, aby som niekoľkými slovami priblížil život a našu spoluprácu s doktorom Eliášom. Ďalej ho budem volať Miško, lebo tak sme ho všetci volali. Ja som jeho spolužiak, jeden ročník. Okrem toho, že sme spolužiaci, sme boli aj veľmi dobrí kamaráti. Vidieť to z niektorej fotodokumentácie, ktorá... Ja som veľmi často navštevoval ho u nich doma, v rodinnom dome, pretože sme skutočne boli priatelia. V tom čase sme ako mladí chlapci, ako žiaci, vyrastali veľmi zložitých spoločenských pomerov. Viete, že bola vojna. A to nebolo skutočne jednoduché. Už to bolo viacejkrát povedané a vyslovené meno jeho starého otca, ktorý bol Richtárom. A Miško to prežíval zvlášť problémové v tým, že teda patrí do Eliášovskej rodiny a predstavte si, Slazanov nemecké veliteľstvo, Mankovce bola slovenská domobrana a na Zlatne partizáni. Terajší Richtár, pán Eliáš, do obeda vyberal potraviny pre Nemcov, po obede pre partizánov. Náš ročník to nemal také jednoduché. V tom čase my sme skončili 8. triedu ľudovej školy a každý išiel po svojom. Nikto sa vás nepýtal, čo budete robiť. Miško, pretože mali väčšie hospodárstvo, zostal robiť doma a ja som sa zamestnal po lesi Klačany. Chodil som na Tribeč, tam bola škôlka, pestovali sme tam teda, alebo ošetrovali teda stromky, ktoré sa potom vysádzali. S Miškom sme prežívali veľmi teda problémové časy. Náš ročník končil teda tú 8 triednu školu a ďalej z toho nebol žiaden postup terajšieho riaditeľa školy Jana Eliáša. Sme sa dostali na mešťanskú školu, ktorá bola o rok po našom skončení školy zriadená. Predstavte si, že on nás zobral až v druhom polroku do prvého ročníka. Ja by som nadviazal na to, čo hovoril doktor Pavol Eliáš, ten môj menovec. Takže naozaj, Miško, keď som ja akože odchádzal do dôchodku, mi hovoril, neboj sa, veď napíš, ja som napísal viac ako dôchodca, ako práci, ako pracovný okamih. Takže asi to bola... Ale dovolím sa vás vyzvať na debatu alebo prípadne spomienku, ak niekto máte v publiku na pána doktora Michala Eliáša. Držím v ruke knihu Veľčice, ktorou teda bol autorom doktor Eliáš, o ktorom tu dneska teda je všetko povedané už. Dnešné piesne, ktoré sme vám zaspievali a ktoré aj budeme spievať, boli všetky čerpané z tejto literatúry, teda z tejto knihy o Veľčiciach. Uvedieme aj dve krátke scénky, ktoré sa budú týkať veľčického nárečia, akým sa rozprávalo volakedy. Naučil sa chodiť
zúdení. Pochválen, žena moja, aký som narobený, konečne som doma. A čo dobrý hosí navarila, hlavný som ako vlk. Navarila, no ale čo sa mi sem tých bagančách treteš? Čil som flašku umývala? Nevyprávaj toľko. No, stani si. Radšej mi povedz, čo dobrýho si doniesla. Fazulového čučpajzu som ti navarila zúdený. Toť strico Mišo zabíja v svinu, tak donísom kus údelího. Máme aj komore, aj slaninu, aj klbásu. No, nevyprávaj už nedáme. Našak si dáme. No, donies žufaňu. Nema z komory. Vyprávam, motá sa tu ako takom motovilo. No, tu máš chleba a naberem si toho čučpajzu. No, ale prosím ťa, čo to takým žabikláčom krájaš? Poriadny penicír si kúp. A víš čo, máš pravdu, keď pojeme na jarmok si kúpim. Bude aj v Moravciach, aj Leviciach. Poriadny si len kúp. No, čo to hým takvo? A burgiňaše si napíkla? Burgiňaše by ste... No neste by si takto troška priveľa. Ale furt len šomreš. Tak aspoň tej od Gorušovici daj na stôl. Dáme si v Santoji. Určite! Dáme chábrďovici na pálervo v komore, tá je dobrá aj na žalúdok, aj na hlavu možno. Ale nevyprávaj, tu si môžeš typiť a dáva na kolená, to nechcem. Aj by sa mi vyšlo. Nie. No. Víš čo? A víš, že Mišo z Mechova sa zdrúzgal z rebríka a polámal si hrátic. Ale hýbaj vo lode, totka na rany vyprávali. Buď bol nadrúzganý, alebo sa mu na blate šniklo, ale skôr to prvo. Ale počúvaj, už toľko nevyprávaj, vieš čo, máme robotu, nehajme tak. Ani si nedojedol. Ale nedojedol však. Ty by si vyprávala, keby ti tak robota išla ako ústa. Musíme svide nachovať, kozy podojiť a víš čo, tí slípky nové lítajú na orech. Jaj, nož na čo si takú sortu kupoval? Ale slípky sú dobré od raka, no ale lítajú ako holuby. Jaj, už môj zlatý, to žviči sa to aj kríže není. Ale nevyprávaj, poď už robiť, ešte aj kačice musíš nachovať. No, ty si nakrmí, budú gotoví, jaj, však budú dobré na snie. No dobre, odprázme zo stola a poďme. Dobre, idíme teda. Škoda ťa šuhaj morej, že za vodou bývaš. Škoda ťa šuhaj to, že za vodou bývaš. Skapala lavička, tej už na mne chodívaš. Škoda ťa šuhaj to, že za vodou bývaš. Skapala lavička, tej už na mne chodívaš. Skapala lavička, hej, vzala ju vodička. Skapala lavička, vzala ju vodička, Bohu ťa porúčam, hej, moja frajeročka. Skapala lavička, vzala ju vodička, Bohu ťa porúčam, hej, moja frajeročka. Bohu ťa porúčam, hej, zdravia ti vyšujem. Bohu ťa porúčam, zdravia ti vyšujem. Za falošnú lásku, hej, pekne ti ďakujem. Bohu ťa porúčam, zdravia ti vyšujem. Za falošnú lásku, hej, pekne ti ďakujem. Čo mám ráno, že do mesta, že do apatíky, no ale však nič nejde. A ja neviem, či makové, lebo tekvicu. Ježišmaria, koho sem čerti nesú, ale už idem domov. Jaj, dobrý deň, kmotrička. No ale prosím ťa, čo toľko lamentuješ? Až hyn na dolný koník ťa je počuť. Tak som sa ťa, kmotrička moja, lajla. Aj no moja. Vítaj, aby som ťa Jaj, si jak sračkovo
on ti dám, vieš to, starý gánisko, no však máme tam to vypálenlo. Tú Mirabelkovicu dobrú voňavú. On si vám do tej budílky za každým ponalíval, za každým si uchlontel. Jaj tak, no Bože. Potom repu povyťahoval, jablká ešte pooberal. No, všetko porobil. No ale aj si vypel dobre. Nakoniec vám skončil v pivnici a prišiel mi povedať, že už aj burčák máme, že pekne kysne a akurátny bol. Tak si ti dávaj z toho burčáka. A dá ti aj plnie gate na ložem. Pomýšľal, ale potom celú noc. Takto sa ti zvíjal, takto ti joje. A stará, a daj mi volať, čo na žalúdok, špatno mi je. Hovorí, tak ti treba. Na čo si toľko chlontal? Nevíš troška byť umierlivý? Ale chudák, to bol taký zrobený. No, však som si aj myslela, že zrobený, ale korelu jeho. No, tak ráno povedal, že ti pôjde do mesta. Nejakú apačíku. A na do Moravíc ste do Moravíc išiel ráno. Na neví sa vrátiť. Tekvicu som stela variť, slíže som mu stela navariť. Ale nevím, čo by bolo dobro. No ale na ten bolavý džamor, na kovie slíže, na čo si sa ty spochabela. No, nech aspoň ho prepucuje. Máš pravdu. Jej, motrička, na čo si ty prišla, či ju mi povedz? Jaj, naša, keď lamentuješ, no čepicom ti stela do nísť ukázať, aký pekný, ani som nestihla ti ho ukázať. Kukni, aký pekný, ale... A to ty sama? No, tak tam. Na čo si myslíš, že mám takto ruky? Na čo si myslíš, že ja mám tak ruky? No ukáž. No pekný, kúknite sa. A kde si tí gorálky nakúpila? Jaj, víš čo, až v Leviciach som musela ísť na ne. Tu ti nič nemajú. Jaj, dočkaj, kmotrička moja, ani som ťa neponúkla, len vyprávame, jaká som, jaká zna. No, však si 50 litrov napálila a neponúkne. No, a čo si dáme, prosím ťa? Tuto mám griotkovicu, dala som višne do slivovici. Tak... Ale na lekvár si neponúkla. Toľko som zase nemala, aby som aj vám dávala. No, mali sme len prese. Lakomna. No, tak si môžeme. Ja by som ti ho počkaj, dej si ho toto zamúčiš celý. Trasu za tohto mojho starého chudáčika. Jaj, stačí, aby ma neohovárala. Ja sa ozaj o neho bojím, a čo keď mu bola kto ublíže? Ale si uliala. Ty máš menej. No na zdravie. Na zdravie. Veje vetor, veje, odbíjme sa od hor. Na čo sa? No ale kde si toľko, bol skoro bol šlak trafel. Nebolo ťa. Šťaci chodem celú noc pošla pod roztvorením. Na kmotra som stretol. Ale hýbaj, a kde ste sa stretli? Dobrú fálenosť sme si dali. No podaj váš čertu chytel. Hneď sa mi popravilo. Popravilo, kmotrička. Nadajme si aj my. Tak si dajme. Na zdraví. Keď to pálenvo tak pomáha. No, a víš čo? Zaspívame si. Divčence, poďte aj vy všetky, aj chlapci. Na tú našu. Rada pien, rada ním. Rada pien, rada ním, rada sa pekne nosí.
Myslím si, že ich entuziazmus, nadšenie pre to, čo šíria ďalej, kultúru pre ostatné generácie odovzdávajú nádherný odkaz, si určite zaslúži ešte jeden potlesk. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, pomaly ale isto sa blížime ku koncu spomienkového stretnutia, ktoré sa konalo pri príležitosti 90. výročia narodenia veľčického rodáka, doktora Michala Eliáša. Verím, že sme spolu prežili krásne spomienkové chvíle so spomienkami na jeho život, prácu a dielo a zároveň aj odkaz, ktorý nám tu zanechal. Nestačí mať iba vedomie o tom, že tu kedysi žila takáto osobnosť. Veľmi dôležité je spomínať a udržiavať spomienky živé pre ďalšie generácie. Dáva nám to totiž možnosť odovzdávať a šíriť overené pravdy a hodnoty. Zavezuje nás to vážiť si predkov, byť hrdými na našu kultúru a verím, že aj k tomu, aby sme nestratili vlastnú identitu. Dámy a páni, dovoľte mi, aby som v mene hlavného organizátora dnešného podujatia obce Veľčice a jeho starostu pána inžiniera Štefana Eliáša záverom poďakovala partnerom, ktorí sa podieľali na príprave a realizácii podujatia. Osobitné poďakovanie patrí spoločnosti Kúpele Bojnice, zastúpené inžinierom Slavomírom Eliášom a obci Veľčice za finančnú podporu dnešného podujatia. Rovnako tak patrí poďakovanie poslancom obecného zastupiteľstva obce Veľčice. Profesorovi, doktorovi prírodných vied, Pavlovi Eliášovi, kandidátovi vied za spoluprácu na príprave. Najbližšej rodine Michala Eliáša za poskytnutie cenných informácií, spomienok, dokumentov na pána doktora Michala Eliáša. Ďakujem. Magistrovi Ondrejovi Eliášovi za grafickú spoluprácu pri príprave pozvánky, plagátu a pamätnej tabule. Zamestnancom obecného úradu vo Veľčiciach, ktorí prispeli k tomu, aby dnešné podujatie malo aj po tej technickej a organizačnej stránke zdatný priebeh. Folklórnej skupine Telkes pod vedením pani Janky Parkániovej za ich kultúrny program. A kamenárstvu SRO Zlaté Moravce za vyrobenie pamätnej tabule. No a to úplné poďakovanie patrí vám všetkým za to, že ste prijali pozvanie obce Veľčice na dnešné popoludnie, za to, že ste s nami vydržali až do samého konca. Ďakujeme. Podujatie úplne tak nekončí, pretože v tomto momente si vás dovolím pozvať k neformálnym diskusiám, ktorým bude predchádzať určite prehliadka vystavených publikácií doktora Michala Eliáša, kde sa s vami veľmi rád podelí o informácie o knižných publikáciách, ale aj o samotnej osobnosti Michala Eliáša, opätovne pán profesor Pavol Eliáš z pozície kurátora tejto výstavy. Následovne si vás opätovne v mene pána starostu dovolím pozvať aj na krátke pohostenie a verím, že niekedy opäť sa uvidíme v tejto sále, niekedy na budúce, ale k tomu nás pozve opätovne pán starosta, pán inžinier Štefan Eliáš.
Ja vám všetkým úprimne ďakujem za toto pekné popoludne. Tešil som sa, dlho sme to pripravovali. Ešte raz osobitne vám, pán profesor. Pán profesor, keď začal rozprávať, no stadiaľ sa nedalo ísť, lebo ono to bolo tak zaujímavé, že prešli 2 hodiny, ani sme sa ešte nikam nedostali, len sme stále sa rozprávali. Ale bolo to krásne, fakt, že ja som na tejto príprave a na tieto stretnutia som sa osobne tešil stále. Pri konci príprav sme ešte, alebo som bol informovaný, že pán profesor vydá alebo pripravuje nejakú brožúru z tohto stretnutia, kde budú zhrnuté všetky veci, ktoré tu boli odznené, aj fotografie, aj všetko to, čo tu bolo povedané. Tak pán profesor sa bude usilovať a ja si myslím, že ona uvidím svetlo, ale tento rok asi ešte nie, ale bude to možno budúci rok a bude z toho pekná brožúra.